nákladnú dopravu mesta, pre poslednú mílu, aké podmienky jednotlivé obce a mesta potrebujú, aby to dokázalo vlastne takéto bicykle fungovať v spolupráci, povedzme, teraz s nejakými veľkými kamiónmi a prekladiskami a tak. Porozprávam nám o tom Šimon Krošlák. Tak ja som Šimon Krošlák, ako už spomínal, pracujem v cyklokurierskej spoločnosti Švihaj Šuhaj a teda my prepravujeme zatiaľ hlavne v Bratislave zásielky na bicykli, ale teda aj všelijako inak. Teda nákladný bicykel je v zásade normálny bicykel, ja už ho považujem za normálny, ktorý má len nejakú upravenú konštrukciu na to, aby sa tam dal prevážať nejaký náklad, ale teda nie len náklad, môžu to byť deti, môžu to byť aj dospelí ľudia, alebo máme tiež rôzne rikše a tak ďalej. Samozrejme zásielky, rôzny tovar a tak ďalej. Toto je v podstate to, čo vidíte tu. Taký bicykel mám aj ja pre svoje deti, ktoré tam veľmi rád každý deň vozím do škôlky, respektíve zatiaľ jedno dieťa, od septembra už tu budú dve deti. A tu by som chcel práve trošku nadviazať na Peťa, že áno, na bicykli do školy, ale máme tu stále aj škôlky. A ja sa teda obávam, že pred tými škôlkami to vyzerá koľkokrát ešte mnoho horšie ako pred tými školami, lebo predsa už tie školopovinné deti bývajú trošku viac samostatné ako tie škôlkarské deti. A teda ja mám škôlku v Ružinove a tam, no, je to taká dopravná apokalypsa asi pre tou škôlkou každé ráno, ako Peťo opisoval. A teda ja celý minulý rok, pokým sa dalo chodiť do škôlky, proste či bol dáž, sneh, sme chodili s mojou dcérou na takomto bicykli a bolo to úplne v pohode. A čo ma veľmi príjemne prekvapilo, že nebol som jediný, kto chodil takto na bicykli celoročne, že bolo tam ešte minimálne jedna, dve mamičky, ktoré chodili so mnou tiež. A práve tu treba už začať už od škôlok, aby sa tí ľudia na to zvykali a tie deti si na to takisto zvykali. A ja my už pomaly začíname, moja dcera sa naučila bicyklovať. Už sem tam ide sama na bicykli, ja ju len sprevádzam na bicykli a potom tie deti, keď postupne vyrastú, tak už to bude úplne prirodzené pre ňu, že bude tú cestu poznať, bude sa cítiť seba isto a môže tak úplne v pohode chodievať sama. No ale teda kargo bicykle, máme ich viacero druhov, či už dvojkolesové, trojkolesové, v závislosti od toho, že na čo by sa ten bicykel dal využiť. Na prepravu tovarov je to veľmi užitočné, ale sú aj takéto rôzne zametačské, alebo ako by to povedať, smetiarské bicykle, ktoré sa dajú veľmi dobre využiť v komunálnych službách. A s rôznou nosnosťou, častokrát väčšinou sú vybavené elektromotorom, ktorý pomáha práve pri tých väčších váhach. Napríklad tento bicykel my používame tiež niekoľko v Bratislave. Takto vozíme zásielky v centre mesta, takto sa dajú proste vysypávať smeti v parkoch, v peších zónach a podobne. Ten bicykel má nosnosť 300 kg, čo je, myslím, že na väčšinu vecí úplne postačujúce. Preprava detí, ako som spomínal, je super vec. Ako samosprávy v podstate netreba nič extra robiť na to, aby ľudia začali voziť takto deti. Stačí tie bicykle len mať alebo ich nejakým spôsobom podporovať. Mnohé samosprávy v zahraničí majú rôzne dotačné schémy, ako podporujú nákup kargobicyklov, napríklad Viedeň, si tie čísla presne nepamätám, ale tam viem, že nákup kargobicykla dokáže to prefinancovať až okolo 50% hodnoty toho kargobicykla, že keď si človek kúpi na súkromné účely, je to aj pre firmy, ktoré si ako na prepravu akýchkoľvek svojich vecí. A veľmi tie kargobicykla dokážu pomôcť práve v takých tých kľúčových veciach, ako je vozenie deti do školy a do škôlky, tam, kde tie deti ešte nevedia alebo nemôžu ísť z nejakého dôvodu samostatne, tak toto môže byť jedno z riešení. Potom sú komunálne služby, kde takisto kargobicykel môže byť veľmi užitočný, a to na viacerých frontoch. Ako toto je napríklad fotka zo Sevilly, zo Španielska, kde majú takúto flotilu zametačských bicyklov, ktoré jednak celý deň chodia po uliciach a zametajú, proste ulice vysypávajú, proste smetné koše a tak ďalej. A tých možností, aký kargobicykel zvoliť, je naozaj veľa a závisí to vždy hlavne od toho, že na aký účel ho potrebujete, či len na krátke vzdialenosti, či potrebuje viacej najazdy a tak ďalej, lebo tie trojkolesové sú samozrejme trošku rýchlejšie, trošku pomalšie, tie dvojkolesové samozrejme rýchlejšie. Zase väčšinou majú niekedy možno trošku menšiu kapacitu, ale tých možností je naozaj neúrekom. To je napríklad dezinfekčný bicykel, ktorý sa mimochodom dá aj požičať v tej požičovni, o ktorej bude po mne Dan Kolár rozprávať. Najmä v tejto covidovej dobe proste môže byť tiež veľmi užitočné. No a potom je tu preprava tovaru.
kde tie bicykle svojím spôsobom môžu byť najúžitočnejšie, alebo teda ťažko povedať, či najúžitočnejšie, ale minimálne veľmi užitočné. A v zásade to nie je nič zložité, proste naložiť na cargo bicykel alebo nejaký takýto prívez ako toto, sa dá veľké množstvo tovaru, ako môžete vidieť. Naozaj sa tým dá prepraviť veľké množstvo tovaru. Ako hovorím, fyzicky nie je problém prepravovať tovar na cargo bicykloch. Je len to, že máme pri väčšine či už zásobovania alebo kurierských služieb existujú nejaké také tradičné logistické schémy, ktoré v zásade vyzerajú tak, že niekde na periférii alebo okraji mesta sú nejaké sklady s tovarom alebo depa kurierských služieb, kde sa jednoducho tí kuriéri alebo iní závozníci nakladajú v ranných hodinách, naložia auto a potom proste prídu všetci do mesta, tam postupne rozvážajú ten tovar, čo v praxi vyzerá tak, že je tam veľké množstvo vozidiel, ktoré najazdia v centre mesta veľké množstvo kilometrov a to auto, keď má vyložiť pri nejakom zásobovaní, sú to možno pár desiatok zastavení v rámci centra, pri kurierských službách sú to koľkokrát stovky zastavení v rámci jedného dňa v rámci centra a to auto pri každom tom zastavení zaberá nejaký verejný priestor, ktorý v zásade nemôže byť využitý v tej chvíli nejako inak, aby to auto tam reálne mohlo byť. To nehovoria už o nejakých exhalátoch, hluku, vibráciách, zničenom verejnom priestranstve a tak ďalej. To sú dôsledky týchto tradičných schém, ktoré asi môžete všetci vidieť. Je to veľmi zjavné, hlavne vo veľkých mestách, ale myslím, že v menších mestách to nie je nejaká výnimka. Všetci tam vidíte tých kuriérov, ktorí sa pohybujú po meste. Toto je bratislavská pešia zóna zhruba každé ráno, keď je tam povolený vjazd. Ono sa to bohužiaľ veľmi nemení, ani keď ten vjazd po 9. už tam reálne povolený nie je, ale na všelijaké výnimky sa tam tie auta dostanú. Takto to môže vyzerať v nejakých uliciach, ktoré nie sú a nemusia byť pešou zónou. Toto je Karadžičová ulica, respektíve Paričková, je tiež nejaké business centrum, ktoré potrebuje byť nejakým spôsobom zásobované. Nemá na to vyriešené nejaké parkovacie miesta, ktoré boli vyhradené len pre zásobovanie, tak tie auto jednoducho zastavia takto hoci kde a ľudia ich akože môžu skúsiť preletieť. Tuto takisto, neviem, ako by sa tady to dalo ísť nejako vôbec prejsť takouto ulicou. Prepravovať tovar na dlhé vzdialenosti na bicykli samozrejme neefektívne, nemá to zmysel, ničomu to nepomôže. Na to, aby to bolo efektívne a funkčné, my to v Bratislave to máme otestované, funguje to vo viacerých mestách vo svete. Treba vybudovať akési prekladisko alebo konsolidačné centrum, kde sa tovar naváža z týchto skladov na periférii, tam sa konsoliduje a odtiaľ ďalej na tú poslednú míľu rozváža na kargobicykloch. Ten kargobicykl na tú poslednú míľu dokáže byť niekoľkonásobne efektívnejší a dokonca aj rýchlejší a veľmi časovo flexibilnejší oproti autám. Alebo ako vidíte na tejto fotke napríklad, tak náklad takých, tento napríklad naľavo, to je myslím, že 13 alebo 14 LED televízorov, ktoré nejaká firma v bratislavskej pešej zóne si potrebovala nechať doručiť. A takto z nejakého skladu v Senci, odkiaľ to pôvodne išlo, asi na bicykli by nikto neviezol, ale my si to nechali dodávkou doviezť do nášho prekladiska a odtiaľ to pohodlne bolo doručené do pešej zóny. Vďaka kargobicyklom a konsolidácii tovaru môže ušetriť veľké množstvo vykonaných jazd a môže sa zredukovať počet nákladných vozidel v centre, samozrejme znižené znečistenie ovzdušia, viac verejného priestoru ostane pre ľudí, pre či už len cyklodopravu alebo aj prechodcov. Centrum mesta vďaka tomu atraktívnejšie, či už prebývanie, podnikanie aj turizmus. V konečnom dôsledku to môže priniesť aj ekonomické úspory a vyššiu časovú flexibilitu pri doručovaní. A teda ďakujem za pozornosť. Máte nejaké otázky? Tak ak sú nejaké otázky k logistike, tak nech sa páči. Ale medzičasom ešte ukážeme prezentáciu iba toho, že cyklokoalícia, ktorá v rámci programu Cycle Urban Plus má 4 kargo bicykle alebo aj nákladný ťahač k požičaniu.
ktoré môžete využiť všetky vlastne samosprávy alebo aj dokonca jednotlivci. My to radi požičiame na to, aby ste si mohli vyskúšať napríklad takýto bicykel v centre mesta, tam, kde obsluha autami je zbytočná alebo dokonca nemožná, ako si to vyskúšali v košickej časti KVP, kde majú veľa schodov, kopcov a podobne. Máme takéto bicykle na prenájom v rámci aj tohto čistiaceho bicykla. Je to naozaj bezplatné, jedine čo musíte zabezpečiť je buď dovoz, alebo my vám ho zabezpečíme a ten jednoducho finančne pokriete, inak je to úplne bezplatné. Máme aj takéto bicykle na prenos vecí, ale špeciálne pre samosprávy sú myslím zaujímavé také tie čistiace na ulice, keď pôjdeme ešte trošku ďalej. Nie, počkaj chvíľku ešte. A taký ťahač ešte, možno na konci je pár ukážok vlastne toho, ako samosprávy s tými bicyklami fungovali. Ak sa pozrieme, choďme ďalej trošku. Ešte ďalej, tak. Dokážu na tom odviesť napríklad čierne skládky, vyčistiť, opraviť nejaké značky, také drobnosti, ku čomu vysielať auto je jednoducho fakt zbytočné. Dokonca čistenie cyklotras v Ivanke pri Dunaji, ak sa nemýlim. Všeličo sa tým dá spraviť, čiže jednoducho, ak máte záujem takýto bicykel na čistenie ulic alebo na tú dezinfekciu si požičať, nech sa páči, ozvite sa nám. Toto je tá fotka z Košic, z košického vládneho programu, teda sídliska, kde to využili práve tam, kde sa nevedeli inak dostať, takže určite sa ozvite, alebo jednoducho cyklokoalícia.sk/požičovňa, prípadne keď si dáte do Google hľadať požičovňa nákladných bicyklov.